Tyli? Čo to bolo? Municipálny okres. Aha. No tak potom... Dobrá výška. Hej, dobrá výška. Menší most. Máš lano na ťahanie? Skočíme si bungee. Ej, volá, ako sa to tu spomaľuje. Ten je ťažký. Ináč niekde cez tieto hory prechádza ten obrovský tektonický zlom. Čo? Ako ho označíš? Neviem, možno bude dačo, ale pochybuje. Kdeže? Poďte, tieto hory sú na ňom vyvrásnené asi. No poď, debilko. Tri. Neviem. Sa grilluje. Rád. Zastavíme sa, dáme si klobásku. Tak čo, fajná, fajná, fajná. Klobáska, haf, haf. Sabáka. Sabáka. A tam, keď tam asi pásol, si videl? Tam. Si mohol vrznúť za 10. Pozor, že si bako. Ale fakt, otočím to? Tu sa dá. Pozri sa. Toto nie, tyvo, to nie je dobrý nápad. Točíš to? Aj ten kamión ho bere. No. Nedá sa popraviť? Tak no. Tak Keby si to... sa rozbehol. Na lepšom aute by sa možno dalo, no. Ale veď. Tam sú 3 kamióny, keď neobehneš.